Občas sa ma pýtate, či nemáme alebo nebudeme mať na predaj väčší rodinný dom, do ktorého sa dá nasťahovať bez veľkých vstupných investícií, najlepšie prerobený, ktorý sa bude nachádzať niekde na dedine, ale zasa nie ďaleko od Skalice. Môže byť v okolí mesta Holíč, Vrádište, Kátov, Kopčany. K Belisu už zasa pre niekoho ďaleko. Niekde tady v tomto okolí. Jeden taký domček, ktorý sa nachádza 12 km od Skalice, 17 km od mesta Kúty s priamym napojením na diaľnicu smer Bratislava-Brno, sa nachádza v dedine Kopčany a aktuálne čaká na svojho nového majiteľa. Nech sa páči, poďme si ho pozrieť. Tento dom je kompletne zrekonštruovaný s pozemkom 790 m2, čiže ani veľký, ani malý, prešiel rekonštrukciou a spĺňa všetky požiadavky na komfortné a moderné bývanie. Dom má novú strechu, ktorá zabezpečuje dlhú životnosť a ochranu pred poveternostnými vplyvmi, zateplenie, ktoré prispieva k energetickej úspore a komfortu počas celého roka a taktiež klimatizáciu, ktorá vám poskytne príjemné prostredie aj v horúcich letných dňoch. Pred domom nájdete parkovanie pre 3 vozidlá, čo je ideálne pre rodiny s viacerými autami alebo návštevy. Brána na diaľkové ovládanie vám zabezpečí pohodlný a bezpečný prístup do dvora, kde je k dispozícii ďalšie parkovanie. Dvor ponúka maximálne súkromie, je vybavený vlastným krbom, ideálnym pre rodinné posedenia a od záhrady je oddelený, čo zabezpečuje ešte väčšie súkromie. Záhradka je dostatočne veľká na pestovanie, takže si môžete dopriať čerstvú zeleninu a bylinky priamo z vlastnej záhrady. Obec Kopčany ponúka všetko, čo potrebujete pre pohodlný a pokojný život. Lekára, ktorý je vždy na blízku pre vaše zdravotné potreby, poštu, kde môžete vybaviť všetky svoje administratívne záležitosti, obchody, ktoré ponúkajú široký sortiment potravín a iného tovaru, taktiež školu a škôlku, čo je ideálne pre rodiny s deťmi. V tesnej blízkosti sa nachádzajú novovybudované cyklotrasy, ktoré sú ideálne pre milovníkov aktívneho životného štýlu, či už radi bicyklujete, beháte alebo sa len tak prechádzate. Tieto trasy vám ponúknú krásne výhľady a príjemné prostredie. Ak máte pocit, že tento dom je ten pravý pre vás a vašu rodinku, neváhajte ma kontaktovať, rada vám ho osobne predstavím.